Ty ešte nemáš z Anexu velúrovú súpravu? Utekaj šikovno do Anexu, pretože cena za 14 eur je super perfektná cena, ktorú nemôžeš premeškať. Takéto perfektné velúrové súpravy, takáto s kapucňou, za cenu 14 eur, hruď, miera 120 cm. Tu ti to odmeriam teraz, je to 120 cm, táto je veľkosť Uny. Tepláky sú na gumičku v páse, perfektne sedia, je to prispôsobiteľné telu, takéto peknej staroružovej farbe, čierna farba, aha, aká krásna, takáto zlatá potlač vpredu, kapucňa je zlatá, na teplákoch hore pás, tá gumička je tiež kombinovaná so zlatým, nadol pekné pásy zlaté, tepláky dole sú na patent, cena 14 eur, čierna farba, staroružová farba a takáto krásna čokoládová farba. Ďalej ešte jeden kus, posledný, takáto súprava, krásna farebná, cena 18 eur, tepláky čierne, na gumičku v páse, vrecka majú tepláky, na boku tiež je ten pás, na patent dole. Cena 14 eur, perfektné súpravy, príď do Anexu.